prečo pri tajnom hostovi nepovieš krstné meno? To je tak neúctivé. To je tak neúctivé. Je to športovec. Áno. Sú pri výkone vášho športového výkonu teda, sú prítomné aj bránky. Sú. Na oboch stranách, hej? Že sa dá hrať hokej iba na jednu bránku, no, nie? No, to sa veľakrát deje. Že sa to volá? Slovensko-Rusko. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.